Tento príbeh sa odohrával v čase, keď sa ešte každý druhý pes volal Dunčo. Tento chlapec neprestajne hľadá svojho verného priateľa Dunča. V nádeji, že už svojho priateľa našiel, sa stalo niečo neočakávateľné. O tomto zrejme vysvetliteľne nevysvetliteľnému priebehu je náš film. Dobrý deň, som Osko Letes a vítam vás pri našej expedícii za strateným dieťaťom na Hranskej hore. Na nešťastie dieťa sa stratilo približne 5 týždňov dozadu. Nikto ho odtedy nevidel a nemáme ani podobné informácie o tom, kde by sa mohol nachádzať. Ktokoľvek to urobil, musel byť hrozná duša. Tam je niekto, ideme sa ho spýtať, či nemá nejaké informácie, alebo či vôbec viaľ niečo. Dobrý deň. No nenatáčaj ma tam, hej. My natáčame dokumentárny film o týchto stratených. Dežo. Ja som Josko. Dežo som. Teší ma. No čo ty? Chcem sa vás pýtať, či neviete niečo o tých stratených deťoch, alebo tom stratenom dieťati. Deti, tu veľa detí máme, hej, no ale to máte na mysli to tie. Konkrétne o tom stratenom dieťati. To nekuríš? Nie, ďakujem. Nevadí, no nie. To tie deti však one, to sú... Tam jedno bolo iba, nie? Jedno bolo? Však My áno. máme informácie iba o jednom, áno, presne tak. Nemáš oheň? Nemám oheň, prepáčte. Opadlo mi oný. Nemám oheň, prepáčte, ja Áno, nefajčím, viete ako. No, chcem sa No, vás ale spýtať, čo? máte nejaké informácie, alebo viete o tom niečo? O tom tých stratených deťoch, kto to bol? Ono je to tu všade, tu pôjdete, po lese, tu všade. Ono, áno, Všade sú? áno, sú. Dobre. Ale musíte hľadať, ale lebo oni sa... A kde presne by som mal podľa vás Pôjdete hľadať? tu rovno, tady. A tam? Áno. Neviem, možno ma ešte stretnete, vám potom poviem viac, ja sa tu chcem teraz takto. Vy tu ste ako miestni? Miest koho? Miestni. Ja vám nerozumiem, vy sa naučite rozprávať, sakra. Miestni ste? Miestni, akože či tu rozprávam, bývam a tak? Či tu bývate, áno. Ja, Bývate no tu v jasne, okolí? tam bývam dolu. Dobre, kde presne, jak to je ulici? Tam. Keby sme sa s vami chceli skontaktovať. 16. 16. Mám súrodencov, mám 16, no. Dobre, súrodencov máte 16. Úžasné. No. To budem vedieť, podľa Ty toho... ma nechrúť, lebo však môžem nahlásiť niečo. Ale nie, to sa potom spíše všetko. To, To sa spíše, dostanete Dobre, všetko. dobre. Hodnú na všetko bude. Dobre, ešte nejaké otázky máš? Neviem, chcel by som sa, tak sa spýtať, aká je tu príroda, čo? Aké stromy tu sú, Tak stromy- rastlinky, Máte tu trávu, no trávu. fauna, flóra. Fola. No tak okrem tých deťov tu nič není, však bolo oni všetko požrali. Ďakujem vám za váš čas a uvidíme sa, ešte prípadne sa uvidíme na budúce. Ďakujem. Čau. Dovidenia. Čau. Poď. Ty ma už nechrúť tam! Teraz ideme smerom hore nahoru. Na základe informácií, ktoré sme dostali od toho posledného pána. Ten človek bol veľmi cudný, spýtame sa niekoho iného. Ešte podarili sa nám, dúfam. Je to veľmi sivé tu na tejto hore. Ideme hore nahoru a tam sa pokúsime zistiť viacej informácií o tomto mieste. Možno tam budú nejaké dôkazy, podľa ktorých by sme sa mohli, alebo nejaké vodítka, podľa ktorých by sme sa mohli dostať niekde ďalej. Poďte ďalej, za nami. Poďte. Haló, prosím vás, vítam. Haló, pane. Môžem na chvíľku na chvíľočku, ale ja som nebezpečný. Poďte sem. Áno. Zapretá.
Tak asi nič, všetci sú tu takí cudní. Pomoc! To bolo živého. To bolo živého. Je to hrozne nebezpečné, toto celé miesto. Ľudia sú tu cudní. Je to tu hrozné, to je pekné. Je pekné to tu, veľmi pekné. Máme to tu také... Má to tu nádych, javy. Je to tu veľmi bezpečné. Státiky sú tu všade. Pomoc! Poďte, tam ideme. Sme vám hore na hlavu. A, stade? Pardon. Málo, ja. Poďte. Dobre. Stačí. Hej, čau ty. Poď hore na stromy, chlebo. Zdravím. Čo, prosím? Oni nevedia po stromoch loziť. Kto? Kto nerozumie? Oni. Kto oni? Ja. Kto oni? Tie deti? Alebo čo sú to za stvorenia? Poď. Máme tvore? To máme. Ide. To bolo živého. Jo, dosť, lebo to padne. Dobre. Čo, niečo si nezistil nové? Nemôžeme ísť hore, nemôžeme... Uuuu! Uuuu! No pozor, dávajte, prepáliš ho. Čo? Dávajte pozor, pána káda. Ešte sa vám niečo stane, prídete k úratu. No čo? Peťa sa tu schovávate na strome. No, lebo tu nevylezú. Kto tu nevylezú? Tam bežali. Kto tam Tí bežal? dvaja. Ja, tí dvaja? A my sme ich videli. Kto to bol? To sú tie deti. To sú tie deti? Tie deti. Dobre, tak, prečo by sme nemali za nimi? Sú nebezpeční Ono podľa si vás? bude dlho natáčať tam. Tomu. Ja neviem, a to je jeho práca, takže áno, bude. A čo si sa pýtal? Tí sú nebezpeční, preto by sme nemali za nimi ísť? Oni sú divní. Prečo sú divní? Veľakrát som ich stretol a rozprávali iba také, že nič som nerozumel. A čudné veci spievali. Ste si istí, že to nebolo rádio? Rádio? To nie je elektrika. Aha, vážne? Vlastne. A jak to, že mi sa nabíjal telefón? Tá dole v dedine Ja, rozumiem. to ne. To je. Dobre, dáva zmysel, čo vám poviem. Vy pôjdete tam hore, oni išli ja s vami nepôjdem, nie. Nie? Nie. Ja som dúfal, že mi pomôžete. Nie. Pôjdete tam hore, tam. A oni tam išli, padnem. Ale... Dajte pozor. No a tam budú tie deti. Ďakujem, dobre. Ale zlezete z toho stromu. Áno, zase. Pomôžem vám. Nie, nepotrebujem pomoc. Jaj, počkajte, postavím sa na nohy. Joj, Božešmária, však toto je nebezpečné, ja nemusím to robiť. Skáčem, pozor! V poriadku, pohoda. Poď, ideme ďalej. Tam hore pôjdete. Dovidenia, ďakujem. Dovi. Takže smerujeme k detskej psychiatrickej. Fyziky treba, viete? Môže byť? Choďme, že sa to ruka policia. Dobre. Smerujeme k detskej psychiatrickej liečebni, pretože máme podozrenie, že tam samaďa by mohli tie deti pochádzať. Ale choďte preč do záberu. Potom. No. Smerujeme tam. Zistíme, či tam niečo vedia o tých deťoch. A potom sa vám ozveme ďalej. Tam niečo je. Haló, ste tam. Poďte sem. Chcem vám si dať pár otázok. Haló. Skús pre pána kráľa. Nechajte nás na pokoj. Nie. Utekaj. Viem, čakáte na horára, ale horár nepríde. Moment, to je iný príbeh. Asi ste neprišli na hlavnú myšlienku tohto filmu. Skúste sa ešte zamyslieť. Tisnú sa vám otázky.
Čo ak to ešte nie je koniec? Čo ak to má ešte pokračovanie? Možno sa aj minuli finančné prostriedky a možno niečo úplne iné. Ale hlavnou myšlienkou nebolo hľadať stratené dieťa, ktoré nebolo v intre. Ale hlavnou myšlienkou bolo, že sme išli von, čo väčšina detí v dnešnej dobe nerobí.